Dobrých správ v dnešných dňoch z verejného sektora neprichádza veľa. Aj preto je príjemné, že v dnešnom podcaste sa práve jednému peknému a úspešnému príkladu z oblasti školstva budeme môcť venovať. Totiž stala sa taká vec, že jedna súkromná stredná IT škola ako prvá na Slovensku zaviedla možnosť financovať štúdium pomocou tzv. income share agreementu, teda pomocou dohody o vzdielanom príjme. To je v zásade nejaká dohoda medzi školou a žiakom, že žiak sa zaviaže, že výmenou za to, že tam môže študovať, im bude v budúcnosti platiť nejaký podiel zo svojej mzdy. To znamená, že vlastne ročne tých 5000 nemusí zaplatiť mm -hmm. v tom čase priamo hneď, ale bude to teda splácať až potom, ako skončí. Áno, a teraz osávame k tomu, čo sa deje potom. Áno tak splácať by mali študenti 15 zo svojho budúceho príjmu ak viacej ako, ak budú zarábať viacej ako 1500 eur. S Robertom Chovanculiakom budeme hovoriť nielen o tom, ako takýto model funguje, akým procesom si táto škola na Slovensku musela prejsť, aby sa jej to podarilo, ale aj o ďalších, na prvý pohľad, neveľmi zreteľných dôsledkoch, ktoré má na svedomí silná byrokratizácia aj v oblasti školstva. Ja tieto náklady volám neviditeľné náklady regulácie a administratívy to sú všetky tie náklady, veci, ktoré sa nestali a neuskutočnili. A takých vecí je naozaj veľké množstvo a ťažko sa vôbec vy, vyčíslujú. Vítajte pri počúvaní Ines na dnes. Moje meno je Ina Sečíková a toto ekonomický podcast, ktorý dnes potrebujete počuť. Počúvate podcast. Počúvate podcast Ines na dnes. Dnes sa v parlamente bude hlasovať o finálnej podobe konsolidačného balíka. No a vieme, že akokoľvek nebude to pekný výsledok. Detailne sme sa téme venovali v podcaste s kolegom Radovanom, link pripájam. No a keď sa pozrieme na hlavný zdroj nutnosti konsolidovať, myslím, že to môžeme zhrnúť ako hľadanie cesty, ako narabať s obmedzenými zdrojmi. Máme ich proste nedostatok. No a tieto zdroje sú obmedzené v našom ľudskom skutočnom živote, bohužiaľ, všade. Aj v školstve, a to si tiež snaží poradiť s týmto problémom rôznymi spôsobmi. A motivom pre dnešnú tému Ines na dnes je práve príklad novej školy, ktorá na Slovensku vznikla a je to stredná škola IT a volá sa Skyro. Tento rok otvorila prvý ročník, no a zaujímavá nie je svojim zameraním, ale spôsobom fungovania. Ide totiž o prvý príklad školy na Slovensku, ktorá funguje formou Income Share Agreementu, teda využíva financovanie vzdelávania tzv. dohodou o zdieľanom príjme. No a o tomto všetkom sa dnes budeme rozprávať s Robertom Chovanculiakom. Vitaj, Robo, v iné na dnes. Ahoj, to bol krásny, krásne premostenie zo verejných financií až na školstvo. Sajfa a Banášova by sa mali čo učiť. Oh, ďakujem, zapíšem si to do denníka. Uh, som rada, hej, že sa mi podarilo premostiť, respektíve ono to premostenie je to proste všade, takže nedá sa tomu vlastne vyhnúť. Dobre, no tú hlavnú Big News som už spomenula a tebe teda prenechám na začiatok tú druhú časť, trochu viac v krátkosti prosím ťa o tejto novej strednej škole povedz a potom budeme detálnejšie pokračovať o celom tom systéme dohody o zdielanom príjme. A najprv teda o škole, povedzme si, ako vznikla, na čo sa zameriava, koho príjma a aj koľko stojí školné. Necítim sa byť úplne najlepší človek na to, aby som vedel rozprávať o tejto škole, keďže ju nevlastním nezakladal som. Bol som ono, že iba napomocný pri tom, keď vznikala. Takže mám nejaké informácie. Ide o strednú, súkromnú školu, aj tie zamerania, ako si povedala. Možno, že zaujímavé je, že vznikala pomerne ťažko a náročne. Mm -hmm. Tí ľudia, čo sa to zakladali pochádzajú z IT biznisu, aké majú skúsenosti so školstvom a so vzdelávaním, ale ešte nikdy nezakladali strednú školu a mysleli si, že to proste zvládnu ľavou zadnou za jeden rok. Nakoniec to trvalo viac ako dva roky a ešte aj po tých dvoch rokoch si neboli istí, či sa im vôbec podarí teraz v septembri otvoriť prvý ročník, bolo to naozaj tesné. Mm -hmm. A keď mi opísali tie príbehy, čo všetko museli preskákať a aké to bolo náročné, tak som sa fakt chytal za hlavu a to je taká, taký pekný dôkaz toho, aké veľké náklady majú všetky tie regulácie v školstve, mm. pretože oni vytvárajú prekažky pre tých ľudí, ktorí tam fungujú a nejak ich obmedzujú, ale ešte oveľa väčšie prekažky tvoria pre ľudí, ktorí sú mimo školstva, ktorí by tam možno chceli skúsiť niečo priniesť, priniesť nejaký vietor, inovácie. A oni keď vidia, že čo všetko musia preskákať, tak to častokrát ich neskúsia a toto sú také neviditeľné náklady všetkých tých regulácií a byrokracie, že máme množstvo ľudí, ktorí nejdú do školstva a boli by tam pre, ni, pre to školstvo veľkým prínosom. No ale späť k tej škole, nakoniec teda vznikla na ano, otvorený prvý ročník. Ano? Tu iba by som zareagovala, že je to podľa mňa veľmi dôležité, preto to tu chcem akože tak trošku zapauzovať a zdôrazniť, že okrem toho, že niektorí, ako hovoríš, sa rozhodnú, pretože majú skúsenosť so školstvom, svoju vlastnú sprostredkovanie cez svoje deti, známych a tak ďalej. Jednoducho poznáme to a jednak niektorí sa do toho ani nepustia, hoci majú dobrý nápad aj motiváciu. A potom sú aj tí ďalší, ako si povedal aj teraz v krátkosti o tom, ako to vznikalo aj v tejto strednej škole, že to bolo veľmi tesné, že potom je ďalšia skupina ľudí, ktorú si tam pravdepodobne aj zahrnul, že Tí ľudia sa aj rozhodnú ísť do toho, začnú s celým tým procesom, investujú do toho veľmi veľa času, častokrát aj peňazí a nakoniec ale narazia presne na také prekážky, že sa im to nepodarí. Že hm. už v tomto je to výnimočné, napríklad pri tejto škole však máme aj viacero súkromných, takže darí sa to, ale že je to veľmi náročné, že mnohí v tom procese sú ale v nejakom bode už si povedia, že a dosť a teda to nevznikne. Že to sú akože ďalšie také nepríjemnosti. Určite áno, a hovorím, ja tieto náklady volám neviditeľné náklady regulácie administratívy. To sú všetky tie náklady, veci, ktoré sa nestali a neuskutočnili. A takých vecí je naozaj veľké množstvo a ťažko sa vy, vôbec vyčíslujú. Ale teda späť k tejto Áno, škole, späť. ona je súkromná škola, teda má uh, poplatky, uh, musia tam študenti platiť ročne, myslím, že to je 5000 eur, uh -huh. čo teda je pomerne dosť, je, keď je. si to zoberieme, aj, asi aj na bratislavské pomery. A teda nie úplne všetci rodičia na to majú. A preto sa oni rozhodli, že pomôžu študovať na tejto škole aj ľuďom, ktorí sú z chudobnejšieho prostredia a nemajú dostatočné zdroje a preto oslovili mňa s tým, že by chceli vyskúšať zaviesť na Slovensku ten Incarpation Agreement, teda nejakú dohodu o vzdelanom príjme. Povedzme a... jednou vetou a potom si to rozoberieme viacej, nech nenaťahujeme, je to také napínavé, že a... o čo to tam vlastne vymysleli. No, on ono to s tým súvisí, že vlastne ten Incarpation Agreement to je v zásade nejaká dohoda medzi školou a žiakom, že žiak sa zaviaže, že výmenou za to, že tam môže študovať, im bude v budúcnosti platiť nejaký podiel zo svojej mzdy. To znamená, že vlastne ročne tých 5000 nemusí zaplatiť mm -hmm. v tom čase priamo hneď, z na začiatku školského roka alebo po polročných nejakých cykloch, ale bude to teda splácať až potom, ako skončí. Áno, a môžem uviezať nejaké čísla, teda, mm -hmm. čo mi povedali v tej škole Skyro, že vlastne rozdali také, takúto možnosť pre 17 rodín, mm -hmm. 17 žiakov, a v priemere bola tá pôžička, ten income share agreement vo výške 2,5 tisíc. Teda uh -huh. niektorým dali viac, niektorí menej, podľa toho, ako mali situáciu, ktorí si to mohli dovoliť. Uh -huh. to znamená, že vlastne na začiatku podpíšeš nejakú zmluvu s tou školou, kde ste sa dohodli na tom, že OK, že tuto my vám uh, darujeme v úvodzovkách na teraz uh, toto vzdelávanie vlastne zadarmo, s tým, že vy sa zavezujete, že potom ako váš no to... syn, dcera, keď je úspešný, tak potom to bude splácať túto konkrétnu sumu. Áno, a teraz sa k tomu, čo sa deje potom Áno. Tak splácať by mali študenti 15% zo svojho budúceho príjmu, ak, ako, ak budú zarábať viacej ako 1500 eur. Mesačne. Mesačne. Teda je tam taká poistka, uh -huh. keby pre študentov, ktorí povedzme by ostali nezamestnaní, alebo by nezarabali, alebo by, by išli ďalej študovať, že nemusia jednoducho splácať, keď nemajú tie peniaze. A to je jedna z veľkých výhod toho argumentu, že má pre študentov takúto záruku vrátenia peniazy vlastne, že mohli študovať, ale keď im to nepomohlo na trhu práce, tak nemusia platiť. Ako taký madrac, keď si kupuješ a Ech. vlastne máš tam nejakých, ja neviem, 30, 60, 90 ano, ano. dní a teraz si povieš, že... Není to dobré, tak ti vrátia peniaze. Mm. To je ale veľmi zaujímavé a hneď dve veci mi napadajú. Jednak, že to značne znižuje uh, nejaký ten stres. Pre tých samotných žiakov asi to až také nie je, lebo predsa len uh, keď si stredoškolák, tak je jasné, že sa o teba starajú rodičia a to bremeno uh, nákladov je na nich. A teda si myslím, že jednak pre samotných tých rodičov, ale tak aj tie ich deti samozrejme to vnímajú do väčšej, menšej miery. Ale teda tá dávka stresu, ako keď máš hypotéku, hej, mm -hmm. je značne nižšia, ak vieš, že tá dohoda je naformulovaná takýmto spôsobom. Takže presne máš tam tú záruku toho, že nemusíš sa až tak báť, že jej dá čo potom a z čoho to budeme splácať a zároveň, že je to potvrdenie aj zámeru tej školy, že je presvedčená, že dokáže poskytnúť tak kvalitné vzdelanie, že si verí, že jej absolvent bude schopný zarábať viac ako 1500 eur mesačne, nie? A tí ľudia, ktorí zakladajú túto školu, tak oni predtým viedli nejaké predmety na iných stredných školách, predmety, predmety v oblasti IT. A oni videli, že tí študenti, ktorí absolvovali tento odbor, tak sú naozaj veľmi šikovní a často si našli prácu ešte popri tom, ako študujú. Mm -hmm. Či tú strednú školu alebo následne Že Oni to školu. už začali splácať vlastne Áno. skôr? Takže oni takto budú môcť začať splácať už skôr ten svoj záväzok, mm -hmm. alebo to, to štúdium. To pretože IT odbor je taký, že tam človek dokáže pomerne rýchlo získať užitočné zručnosti a tie zručnosti sú na trhu veľmi dopytované, teda platia sa tam aj vyššie mzdy a tým pádom aj naozaj študent, ktorý pracuje ako partamista, dokáže zarobiť dosť, aby dokázal splácať túto svoje štipendium. Áno, vidíš, to mi hneď napadla taká trochu odbočka s otáznikom, také challengeovanie, alebo by sme to mohli nazvať nejaký taký test praxou alebo test zo života, či by to obstálo, že čo potom nejaké iné odbory, vieš, ktoré sú humanitnejšie trebárs, alebo pokojne aj nejaký viacej výskumný sektor, povedzme kde je možno náročnejšie, aby si zabezpečil to, že v tej oblasti funguje dostatočný počet nejakých spoločností, firiem, kde sa môžeš zamestnať s tým, že budeš mať rovnako dobrý príjem, že dá sa to a funguje to treba zo zahraničia aj v nejakých iných odboroch? Nenaráža to na toto riziko? No to ja nepovažujem za nejakú akéby chybu, bága alebo riziko, ale skôr za vlastnosť a dobrú vlastnosť toho inkaušieho agregmentu, že on presne vyžaduje od toho štúdia, od toho vzdelania... Od tej školy? Od tej školy, aby malo nejakú pridanú hodnotu pre toho študenta. Pretože v momente, keď tú pridanú hodnotu nemá, tak sa naozaj môže stať, že tej škole to proste nevychádza, tí jej absolventi... Typicky si môžeme predstaviť, ja neviem, značnú časť slovenských vysokých škôl, kde absolventi doštudujú a následne sa zamestnajú na pozíciách, ktoré nevyžadovali vysokú školu a teda majú asi aj relatívne nižšie mzdy. A toto, tento stav je z pohľadu spoločnosti a daňových poplatníkov čistá strata. Je, že tu ľudia, uh -huh. niekde strávili 5 rokov, palila sa elektrina na kúrenie svietenie, palila sa časť tých pedagógov a výsledok je plus minus nič. Hej? Že mm -hmm. nedopadlo to tak, ako si všetci želali. No ale to je to, čo chceme ja akýby odstraňovať z toho systému. Takže keby aj vysoké školy mali nejakú formu spolufinancovania svojich vlastných interných zdrojov z budúcej mzdy ich absolventov, že by to bolo nejak naviazané, mm -hmm. že by sa prepojil osud toho poskytovateľa vzdelávania s osudom jeho študenta a neskôr absolventa, tak by to znamenalo, áno, že niektoré odbory, možno že niektoré celé vysoké školy by zanikli, ale to nepovažujem za niečo zlé a nesprávne, ale je to jednoducho nejaké očistenie toho systému, takú spätnú väzbu, že možno že pozrite sa toto vzdelávanie, a teraz nechcem by menovať niektoré konkrétne školy a odbory, ale určite tu máme množstvo takých na základe tých štatistík, ktoré... Nakoniec vidíme. máme koľko? 35? 36 vysokých škôl? No, hrozne veľa. Typicky je. ten príklad na porovnanie je, myslím, nejaké Norsko, ktoré je porovnateľné počtom obyvateľov mm. ako Slovensko a tam je ich myslím sedem univerzít. No plus jednoducho, minus. jednoducho vidíme, že ten, to vysoké školstvo je naozaj nafúknuté, Áno. Uh, sme sa o tom rozprávali tu x krát, ako mm -hmm. narasta podiel výdavkov na jedného študenta a podobné čísla. Pripomínam opäť náš posledný diel, keď sme sa rozprávali o školstve a teda o tom, ako sa dá zefektívniť aj financovanie vysokých hmm. škôl, kde sme hovorili o súčasnom stave a nehovorili sme o nejakom takomto novom modeli, ktorý by do toho mohol vstúpiť. Tak iba pripomínam a samozrejme pridám link do popisu podcastu. Mm -hmm. No, a keď sa pýtala napríklad na nejaké výskumné pozície mm -hmm. a podobne, tak to sú absolventi, ktorí teda si následne nájdú aj nejakú prácu ktorá má nejaké, aspoň dúfam, že relatívne lepšie ohodnotenie a z toho je tam nejaký priestor, aby dokázali splácať to svoje školné. Hej, že to sa v zásade týka aj ostatných odborov. Že uh -huh. Na Slovensku máme, ja neviem, ľudí, ktorí študujú politológiu, uh -huh. druhá väčšina z nich možno, že teda neskončí a tak, ako si predstavovali a nejdú pracovať. História, muzeológia, Hej, sociológia. Do, do všetkých takýchto keby povolaní. Výskumných ktorý, centier, Ktorých no? nie je tak veľa, Mhm. Ale keď sa tam človek dostane, tak dostane sa aj na nejaké platové hodnotenie. tak pre týchto ľudí by to nebol problém, ale bola by tam určite značná časť ľudí, ktorí by to následne nedokázali splácať alebo teda oni by nemuseli to ani splácať, lebo tie, školy by nedostávali ten podiel z ich budúcej mzdy a pre tie školy by to predstavovalo problém a možno, že by museli skrachovať. Ale ako som povedal na začiatku, to ja považujem skôr za výhodu toho, toho systému, že má zabudovanú takúto spätnú väzbu. A to sa týka napríklad aj dĺžky štúdia. Uhum, tá škola, o ktorej sa bavíme, ten, ten Skyros, s nimi som napríklad riešil, že dnes na Slovensku podľa všetkých tých regulácií a dokumentov má stredná škola trvať 4 roky. Ale oni uh, vedia, že by dokázali vyučiť alebo vzdielať svojich absolventov na kvalitnú úroveň za 2 roky. A takýmto spôsobom by dokázali ušetriť študentom v zásade 10 tisíc eur, lebo by skončil o dva roky skôr. Jednak 10 tisíc eur a potom už rovno tie dva roky, ktoré a už by mohli života. stráviť niečím úplne iným. Hej. Ale to jednoducho sa nedá, lebo proste stredná škola je nejak zadefinovaná a keď oni chcú mať akýby Maturitu, tak maturitu, to musí trvať 4 áno, roky. Áno, a musia Aj. absolvovať ja neviem koľko hodín mm, slovenského jazyka mm, a literatúry a čitateľské denníky. Čo že nechcú ani tí samotní žiaci, nechcú to ich rodičia, nechce to tá škola, ale keďže sú všetky tie regulácie, tabulky tak napísané, tak to musia splniť. A to predražuje to vzdelávanie. A toto takú typickú verejnú školu netrapí, lebo ona vlastne mm -hmm. si ide rok za rokom, každý rok dostane nejaký normatív a ona je ešte rada, že to asi trvá 4 roky, lebo proste môže... dostávaš dlhšie ten normatív, Áno, dlhšie normatív ale v tom súkromnom sektore, keď je to platené z vreca k samotných zákazníkov, tak tam odrazu je ten tlak na tú spätnú väzbu a keby sme tu nemali všetky tie regulácie, tak tá škola by pravdepodobne trvala kratšie. Jasné. Tu by sme sa mohli rozprávať, že ako to chceme nastavovať a čo ak potom v budúcnosti, keď sa budú zameriavať študenti, len úzko špecializovanie, bude im chýbať nejaký všeobecný rozhľad a tak ďalej a tak ďalej. To samozrejme neznamená, že toto z toho vylúčujeme týmto spôsobom. Dá sa to obmedziť, nastaviť ináč. Vieme, že množstvo času stráveného na rôznych predmetoch tak absolútne nič už z toho v dnešnom dni v hlave nemáme. Uvádzam napríklad svoj príklad. Takže aj toto sú ďalšie veci, len aby sme doplnili ten kontext, aby to nepôsobilo tak, že na toto sa zabúda. Napadajú mi ale ďalšie tri veci, som si tu robila počas toho poznámky. Jednak, ako si spomínal to, že trochu sa filtrujú, alebo významne sa filtrujú tie odbory a najmä spôsob vedenia toho odboru, to je podľa mňa možno ešte lepšie potvrdiť, vyvrať, že môže to byť odbor taký istý, treba napríklad kľudne tá história alebo politológia, ale vedená na konkrétnej škole nejakým spôsobom a na inej škole úplne iným. A jedna škola dokáže to naformátovať takým spôsobom, že potom jej absolventi sa dokážu v tej oblasti nejakým spôsobom uchytiť. A na inej škole, kde je to naformátované iným spôsobom, celý ten výučbový proces, tak zase uh, mm -hmm. ten výsledok nemusí byť až uh, taký dobrý. Áno, áno, to inými slovami hovorí, že na spôsobe financovania záleží a ovplyvňuje tento spôsob financovania aj to, ako sú tie školy uh, manažované. Možno aj uh, hoci nemusí byť za rukou. Uh, i, no, o sebe. No, nie, nemusí byť za rukou, ale nejak vplyva na motiváciu. Áno. A teraz... Uh, keď je škola odmeňovaná na základe toho, koľko dokáže prilákať študentov do zápisu, tak táto škola je motivovaná čím najviac investovať a vylepšovať svoje marketingové oddelenia a nejaké náborové združenia a ľudí, ktorí sa snažia presvedčiť študentov, aby tam prišli. Uh -huh. a Taký podomový predajcov. A, a, som a ja. už potom mi až tak príliš nezaujíma, čo sa s tými uh -huh. študentami deje, ako sa im študuje a a už, a už vôbec, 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 nie... A vôbec nie je to, čo robia po škole. Lebo to, už akby, to už je problém tých študentov a daňových poplatníkov, ktorí to platili. Ale presne, ak je škola financovaná takýmto spôsobom, ako income share agreement, kde je uh, zviazaná budúcnosť školy a toho študenta, tak tie motivácie sú úplne opačné a mm -hmm. tam tá škola sa sústrediť na to, aby mala čím najkvalitnejších absolventov, lebo to zabezpečí to, že tá škola bude mať cash flow a bude mať zdroje na to, aby mohla následne fungovať. Aj hľadať lepších učiteľov, aj zlepšovať celý ten systém a tak ďalej, že ono sa to asi tak nabaluje. Áno, presne, ono to je jedno, jedno s druhým. A jo. zároveň seka tam, kde to netreba. Tie, tie, veci, ktoré sa netreba učiť, tie hodiny, ktoré netreba stráviť, vzdelávanie. Áno, a hľadať taký ten dobrý balans, taký efektívny. Ešte sa k tomu dostanem, to iba teraz avizujem, že... Druhú vec teraz? že ešte sa vrátime k tomu, že na aké rôzne ďalšie smery môže byť výhodný takýto mm -hmm. spôsob. Veľa si už naznačil, že ide aj o samotnú tú školu, pre ktorú je to vlastne o, tiež veľmi dobrý systém, nielen pre tých študentov. Tak k tomu ešte prídeme, ale áno, ako hovoríš, ešte tu mám <laughs> ďalšie tie svoje poznámky. O, možno to bude iba taký komentár, možno aj tebe k tomu ešte niečo napadne, že keď si hovoril o tom, že samotná nejaká takáto škola, ktorá trebárs funguje na takomto alebo podobnom modeli, tak samozrejme má ten záujem uh, vytvoriť to kurikulum tak, aby tí absolventi boli úspešní. Že vlastne samotná táto vec zo strany tej školy, že takto sa nastavuje a dopredu rozmýšľa za tých študentov, aby mohli byť úspešní v tom pracovnom svojom živote, že to je obrovský benefit, že je to v úvodzovkách práca vykonaná za tých študentov, lebo... Keď si aj ja spomeniem na koniec svojej strednej školy a ja počúvam tých príbehov množstvo z okolia aj dnes, aj minulé roky, že to sa veľmi nemení, že častokrát je ťažké pre mladých ľudí 18-19 ročných si zvoliť, že OK, tak teda čo chcem študovať alebo chcem vôbec študovať, a mám pocit, že mnohokrát to končí tak, že rozhodovanie vychádza z toho, že čo ma baví. Ono je to úplne správne, je dôležité hľadať to, čo ma baví, v čom som dobrý, lebo v tom sa viem najlepšie rozvíjať a tam viem aj najlepšie naplňať nejaké svoje ambície a takisto aj priniesť niečo prospešné pre verejnosť alebo pre sektor alebo čokoľvek. No a tamto podľa mňa často naráža, že vlastne rozhodnutie príde z toho, že čo ma baví, tak dobre, baví ma čítať si príbehy z histórie, tak vlastne chcem študovať históriu čo nemusí byť rovnica, že no. môže ma zaujímať história, ale môže byť kopu iných odborov, kde tú históriu viem využívať ako ďalší prostriedok. No a takto podľa mňa končí mnohokrát krátkým v úvodzovkách omylom, Začiatok štúdia, množstvo ľudí mení školu, čo tiež nie je zlé, ale môže to vychádzať aj z tohto. No a teda týmto dlhým rozprávaním chcem teda zdôrazniť to, čo som si na tom všimla, potom ako si o tom hovoril, že teda ide o to, že samotná tá vysoká škola alebo stredná škola urobí túto robotu za teba, za toho študenta, že ona už je nastavená tak, že budeš úspešný, ak tam budeš chodiť. Dá sa to tak povedať? No ona samozrejme robí si nejakú predselekciu a vyberá si študentov, ktorí majú, ako si povedala, záujem a zároveň majú aj nejaké predpoklady a zároveň je tá vec, ktorú majú študovať aj dopytovaná na trhu. A ešte k tomu tvojmu príkladu študentky, ktorá sa rozhoduje, alebo ktorá vie, čo ju baví, ale nevie, či je to naozaj to práve, tak sa obávam, že pri množstve študentov je problém skôr opačný, že oni ani sami nevedia, čo ich baví, čo chcú robiť a sú takí stratení a na konci dňa si iba hodia šipkov alebo hodia si kockov a rozhodnú sa náhodným spôsobom, že čo idú študovať. Lebo môžu a opäť vlastne potom stráca zmysel nejaká vysoká škola, ak sa pre ňu rozhodneš len preto, že OK, mám na to, no tak idem teda študovať ďalej. Všetci idú, tak idem aj ja. Tak idem aj ja, Mama, potrebujem ten titul, ako už je. často si spomínal uh, to tvoje pretitulované Slovensko, tú pečiatku na čelo. Hej. Inflácia diplomov. Áno, <súrit> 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 áno. <súrit> tak presne, že na toto narážame opäť, že potom aj to štúdium je vlastne štúdium pre štúdium a keď sa skúsime vrátiť späť, späť, že na čo vôbec vznikli vysoké školy, tak toto vôbec nebol ten cieľ. No. Hmm. Uh, ešte predsa len posledná poznámka, Poď. spätne, áno. A to je, zase skúsim uh, byť taký ten uh, diablov advokát, alebo, alebo skôr len človek, ktorý sa pýta, rozmýšľa nad tým, uh, nepozeral sa na to nikdy iným spôsobom ako tým zaužívaným. Čo potom ale e, také odbory, ty si hovoril o tej trochu selekcii, že vyfiltrujú sa tie, ktoré fungujú, fungujú dobre alebo nefungujú dobre, tak niekto by mohol povedať, no dobre, ale rôzne sociálne odbory tým pádom prestanú byť a my prídeme o obrovskú časť ľudí alebo časť sektora, ktorá je veľmi dôležitá, napríklad starostlivosť hej, o starších ľudí alebo zdravotne znevýhodnených. Typicky tie sociálne oblasti, v ktorých sa tie zdroje hľadajú ťažko. Čo povieš na toto? To je uh, super úvaha a ono sa to v zásade uh, nevylúčuje, pretože aj to, že dnes niektoré povolania vyžadujú vysokoškolské vzdelanie a že tam ľudia, ktorých chcú robiť povedzme v sociálnych veciach musia mať vyštudovaný druhý stupeň a teda stráviť 5 rokov na vysokej škole mm. to nie je niečo samozrejme hej? Že v minulosti títo mm -hmm. ľudia študovali kratšie alebo povedzme, stačila im iba, iba stredná škola a... typický príklad materskej školy hej? Presne. A častokrát tieto požiadavky na to aby mali vyštudovanú vysokú školu sú výsledkom iba nejakých regulácií a požiadaviek zo strany štátu ale keby sme prišli vďaka income share agreementu alebo podobných spôsobov financovania, že sa to dá získať, toto vzdelanie oveľa rýchlejšie, kvalitnejšie a že by nebolo potrebné vysokoškolské vzdelanie, mm. tak to by podľa mňa bola dobrá správa. A zároveň aj títo ľudia musia niečo zarábať, že to nie sú ľudia, ktorí to robia zadarmo. A áno, situácia je taká, že ich platy sú častokrát pomerne nízke a už si nevieme predstaviť, že by z toho ešte platili nejaký podiel na... A nejaký podiel zo so svojej mzdy v vysokej škole alebo nejakému vzdelávaciemu centru. Ale to je aký by dôsledok toho, že tie platy sú častokrát tabulkové platy verejného sektora. Hej? Že mm -hmm. to nie je niečo, čo je do kameňa vytesané, že títo ľudia musia zarábať relatívne, relatívne málo. A vidíme zároveň aj príklady o, opäť z nieštátneho sektora, kde takéto aktivity vznikajú ale vieme, že je to náročné a ani v oblastiach nejakej sociálnej práce, ktorá nie je priamo štátna, tak tiež vieme, že tie platy je ťažké nastaviť alebo je ťažké dokázať zabezpečiť svojou činnosťou, aby tie platy zodpovedali tej práci. A, ale je tu priestor, áno, že a, a... napadá mi, že možno práve takáto škola by tomu pomohla. Ale to je vždy keby otázka ponuky a dopytu. Áno. Že jednoducho, keby teraz uh, z nejakého dôvodu sme urobili veľkú reformu, že zrušíme verejné financovanie vysokých škôl takýchto, takéhoto sociálneho charakteru, tak povedzme, že uh, prestanú nám prúdinoví absolventi odrazu vznikne trhu nedostatok a kde je nedostatok, tak tam rastie cena a museli by nejakým spôsobom narásti ich odmeny, čo by zase prilákalo nejakých nových ľudí, ktorí by chceli túto prácu robiť a vytvorilo by to nejaký banku, ktorý by sa dal použiť na ich vzdelanie. Ale možno, že by tá nová rovnováha sa vytvorila na takej úrovni, že by naozaj neštudovali 5 rokov veľmi mm -hmm. drahého štúdia, ale že by nám stačili nejaké intenzívne kurzy na pol roka, rok, kde by sme dokázali uh, aj nekvalifikovaných ľudí vyškoliť na to, aby vedeli pomáhať uh, v takýchto sociálnych službách. Typic, takže, mm. takže, dôležité je, že ten systém by mal nejaké uh, spätné väzby, nejaký reality check a že by sa to celé nejaké by utriaslo v nejaké nové rovnováhe. A tá dnešná rovnováha je daná tým, že Štát niečo bezplatne napíše. financujeme 5-ročné štúdium tých ľudí, ktorí tam trávia množstvo času, nakoniec ešte častokrát nejdú ani robiť tú prácu, ktorú študovali aj v tých sociálnych prácach. A ľudia, ktorí to robia, tak niektorí to možno že robia aj bez toho vzdelania a robí sa to rôzne neoficiálne. Možno. neoficiálne. A ono by bolo vlastne fantastické, keby ten štát bol schopný sa inšpirovať, že to nie je vec, ktorá sa o nej teoreticky tu rozprávame, že takéto programy, modely, nové organizácie vznikajú narážajú na to, hľadajú tú optimálnu cestu, ako dosiahnuť čo najlepší úžitok pre svojich zákazníkov, klientov a zároveň, aby to dokázali ufinancovať. Akorát, že ako hovoríš, že ten štátny aparát funguje tak a dlhodobo je tak nastavený a vytvrdený rôznymi zákonmi, reguláciami, normami, že je ťažké príjmať zvonku takýto feedback, lebo ho tam nemáš ako napasovať. Predstavujem si to ako také také železné brány jednu za druhou, kde mnohí ľudia, verím tomu, z tej štátnej správy by aj veľmi chceli a aj majú s tým skúsenosť, pohybujú sa v tom prostredí, často chodia aj do terénu, ale není možné to tam aplikovať, lebo narazia zase na jednu stenu, druhú, tretiu, štvrtú, piatú, no a sú tiež potom frustrovaní. No a... Toto je ten rozdiel, že my ekonómovia sme takí veriaci ľudia o spätnú väzbu, že spätná väzba je taký náš boh, ktorého uctievame. lebo to je naozaj niečo, čo je dôležité. Keď systém nemá spätnú väzbu, keď tam nikto proste nerobí ten realityček a nepozerá sa na to, ako to funguje a nedoseká aj veci, ktoré, možno, že niektorí ľudia majú radi, ale jednoducho nemajú rácio, tak potom ten systém nefunguje, nabaluje sa tam byrokracia, náklady a, a efektivita klesá. Takže, a teraz je ja, sa mi to vyznelo, že ja si myslím, že dokážeme zreformovať tak vysoké školstvo alebo školstvo, že všetko bude financované cez income share agreement. Takže to sa dá presne, ak si povedala, nejak iba nakombinovať, že tie dnešné vysoké školy by mali aspoň časť zdrojov, ktorá by pochádzala z úspešnej kariéry ich absolventov. Opäť, mali by vôbec by stačil, tú možnosť. A vôbec by mali hej, tú možnosť a nejakú novú motiváciu sa trošku aspoň zaujímať o, to, o tú kariéru ich absolventov a nezaujímať sa iba o to, aby nabrali čo najviac ľudí. Áno, som rada, že si nás trošku tak vrátil, lebo bola to taká širšia odbočka ale áno, stále sa to týka práve aj tohto, že veľmi je to na seba naviazané, aj keď sme vlastne odbočili do úplne iných tém, ako sociálny sektor a starostlivosť, treba o ťažko chorých alebo starých ľudí. Pri tých vysokých školách ešte mi nedá nespomenúť, že u nás je to tak zaužívané ešte z minulého režimu, že to je dané, že vysoké školstvo je a má byť zadarmo, máme naň na takéto nárok. Nie je to typické, my tu tak fungujeme, my tu tak žijeme, berieme to ako niečo, ako hovoríš, vytesané do kameňa, jednoducho tak to je a to sa nesmie meniť, lebo, lebo by sme vlastne stiažili prístup ku vzdelávaniu. Ono to môže byť úplne naopak a je veľmi dobré, že o tom aj takýmto spôsobom hovoríme. Na západe, v rozvinutejších krajinách, ku ktorým by sme sa veľmi radi radili, a tam vôbec nie je bežné, že vysoké školstvo je zadarmo? Nepovedal by som, že úplne vo všetkých, ale áno, v západných krajinách nájdeme množstvo krajín, kde uh, si platia vysokoškoláci za svoje štúdium a majú kvalitné vysoké školstvo. Dobre, tu krátko možno, um, kedy vznikol takýto že income share agreement, že je to stará vec a iba my sme ju práve objavili tu na Slovensku a, a kde to bolo? Keď no, keby sme sa vrátili úplne ku koreňom a teraz nechcem spustiť 30 minútový monolog ako Vladimír Putin z roku 836, keď Rurikovci podpísali nejaký dokument, ale vrátim sa do roku 1955, okay. keď náš obľúbený ekonóm Milton Friedman napísal takú esej alebo štúdiu o možnostiach financovania vzdelávania. A zamysl, Môžeme aj to pripojiť? A zamyslel sa nad tým, že Uh, to vzdelávanie je super, lebo zvyšuje ľudský kapitál, ale uh, tí študenti väčšinou majú nízky ľudský, ka ľudský kapitál, lebo ešte tam začínajú a to znamená, že majú aj pomerne málo peňazí, mm -hmm. akým spôsobom im teda pomôcť. Ja rozmýšľam nad tým, že sa to dá zabezpečiť teda nejakým dlhovým financovaním, že niekto im požiča, ale... Všimol si, že tí študenti majú veľa spoločného s nejakými začínajúcimi podnikateľmi, alebo podnikmi, startupmi, mm -hmm. lebo tie tiež nemajú na začiatku kapitál, sú neskúsené, sú veľmi rizikové. Áno. No a preto častokrát banky im nechcú požičiavať. A tam práve sú plujú banky nejakí investori, nejakí rizikoví angel investory, ktorí si svojou investíciou kúpia podiel na tom startupe. A takýmto spôsobom nielen získajú peniaze tí začínajúci podnikatelia, ale získajú aj nejakých ľudí, ktorí majú ochotu pomôcť, lebo mm -hmm. majú v ich, ich startupe doslova zainvestované. Áno. A to vytvára taký akože zdravý ekosystém, ktorého výsledkom je napríklad Silicon Valley a podobné ekosystémy startupov? Mne sa na no. tom veľmi páči tá prepojenosť, že naozaj je to prospešná motivácia na všetky smery a navzájom. Am. Študent, škola a aj potom ten budúci potenciálny zamestnávateľ, že Am. aj on má záujem, aby sa. Vzdelal, vyškolil a zdokonalil nejaký budúci nový člen týmu. Chce ho mať kvalitného, takého chce prijať. A keď vie, že aha, táto škola naozaj si na tom dáva záležať, viem, že jej program je nastavený super, vlastne zodpoveda tomu, čo ja potrebujem pre svoju firmu. Hm. Takže vlastne je to naozaj prepojené vzájomne. Všetci sú šťastní, je to win-win-win. No Kde je ten problém? No a problém bol v tom, že on to popísal teoreticky, že by sa mu to páčilo, takýto uh, startup pre mladých ľudí a investorov, ktorí by investovali do týchto startupov, ale uh, bola to iba taká abstraktná úvaha uh -huh. a až niekedy, teda v treťom tisícročí, začali vznikať prvé, prvé spoločnosti alebo prvé vzdelávacie campy, uh -huh. ktoré sa sústredili na také pomerne intenzívne vzdelávanie, ktoré trvá pol roka až rok a zamerajú sa predovšetkým na IT, programovanie a uh -huh, podobne, uh -huh. kde je teda ten najväčší potenciál pridanej hodnoty. A kde to bolo? Aká a to krajina? bol Spojený štátok amerických, uh -huh. taká najznámejšia je Lambda School, uh -huh. dnes sa volá Bloom Institute of Technology, ale podobné školy už máme aj v Európe, taká najvyššia sa volá Strive School uh -huh. a tieto všetky sú financované práve takým spôsobom, že študenti na začiatku neplatia nič ale následne platia až podiel zo svojej budúcej mzdy. Takže funguje to, ale taktiež treba povedať, že množstvo škôl, inštitúcií a vzdelávacích nejakých kempov skúšalo tento spôsob financovania a nie každému to vyhovovalo a nie každý s tým dokázal zabezpečiť ten potrebný cash flow a celé, celé, celé to fungovanie školy, lebo je to naozaj náročné na manažment. Jasné. na jednoducho zladenie toho, že vy tu máte nejakých študentov, ktorí teda sa učia, ale oni začnú splácať až neskôr a vy potom musíte kontrolovať, že koľko zarábajú, kde zarábajú a keby ľahko sa o tom tak rozpráva, ako my tu teraz rozprávame. Alebo že ako... aká nádhera, písa, o super, win hej, win, win, ale potom, ale potom realizovať to denne. Ale uh -huh. potom realizovať to naozaj do úspešného biznis modelu, ktorý dokáže prežiť, je náročné a som teda zvedavý, ako sa bude dariť škole Skyro. Vlastne sa dostávame znova Áno. na konci na úvod. <laughs> ja budem držať palce a možno, že si môžeme o rok vyhodnotiť, že aký nový ročník otvorili a koľko nových študentov znova dostalo túto možnosť. Áno, recovania. áno, ako sa im darilo. Ešte uh, k tomu mi napadlo, ako hovoríš, že nie je to také jednoduché, aj ak sa ti podarí to naštartovať, to udržať presne v tom chode, že je to možno podobné ako akýkoľvek iný sektor, treba obchod s uh, obuvou. A niekto v tom bude úspešný a niekto iný si založí úplne rovnaký obchod s obuvou, ale nevíde mu to. Mm -hmm. Jednoducho je jasné, že nie vždy to dopadne úspešne, lebo naozaj je to aj náročné, okrem toho, že to prináša tie benefity na všetky smery, že oni teda majú tiež nejakú svoju v úvodzovkách cenu, že musí to byť odmakané Hej. viacerými ľuďmi. Ja by som to možno, že prilomal, že to je taký nápad, že otvoriť si obchod s obuvou kde budú tí zákazníci platiť na základe toho, koľko spravia krokov stopánok, stopánkami a, a tie stopánky budú mať nejaké čidla, ktoré budú merať. Že jednoducho je to akoby obklúkový, náročný proces to celé keby zmanažovať a dokopy a, a trafiť to správne nastavenie na prvýkrát. Mm -hmm. Že to je to zložité, to je to ťažké, ale je dobré, že sa to skúša, že to ľudia testujú a že možno, že o pár rokov to už bude štandard financovania súkromných škôl. Súkromné školy, to pankárne. Hey. Uh, dobre, uh, ešte predsa len oh, uh, mám tu uh, ešte jednu vec. Spomenul si, keď sa presne vraciame k tej škole Skyro, 17 študentov si hovoril, že využilo mm. túto možnosť dohody o zdieľanom príjme. Koľko majú dokopy študentov v tom ročníku, aby sme si vedeli predstaviť, aký podiel? Myslím, že 35, alebo niečo mm -hmm, nejaké mm -hmm. podobné číslo. To, Takže dosť veľa. Tak, takú predstavu mám, hej. V zásade polovica. Áno, áno. Dobre. No a úplne na záver, aj sme to spomenuli, ale predsa len. Čo by to bolo, čo by sme potrebovali, aby urobila teda vláda zo strany tých formálnych kritérií a nastavení, aby bolo možné takýto model rozširovať jednoduchšie a viac. Vlastne sa vraciam k tomu, čo si popisoval hmm. na začiatku, nakoľko veľa prekážok museli naražať. Jasné, že teraz nechcem od teba, aby si vymenoval všetko, s čím sa oni stretli, ale čo potrebujeme? No to je dobrá otázka, lebo vlastne tá škola Skyro to na konci dňa dokázala, aj keď teda stalo ich to množstvo námahy. A možno veľa šedivých vlasov. Šedivých vlasov a už som spomínal tú tortúru, ktorú musela prejsť, že nebudem to, nebudem to opakovať. Určite by bolo lepšie, keby toto všetko nemuseli absolvovať a bolo by to oveľa jednoduchšie. Taktiež už sami si prešli tým vytvoriť nejaké zmluvné rámce a, a nejak napísať tú zmluvu, aby bolo všetko s kostolným poriadkom aj pri tom inkarnšer agrimente. Takže majú tento know-how tá škola a bude ho môcť využívať do budúcnosti. No a ja by som sa možno vrátil k tomu, že aj to, ako tá škola funguje, je stále silno ovplyvnené tým, aký máme ten štátny vzdelávací program, čo všetko tá škola musí splňať. A ona nemohla nastaviť to svoje vzdelávanie takým optimálnym spôsobom, aby napríklad vyťažila maximum chcela? z toho income share agreementu. Hej, že hmm. Napríklad by chceli mať to kratšie vzdelávanie, menej rokov, viacej ja zamerané povedzme na tie IT zručnosti a prax a menej na to, aby čítali o nejakých obžinkoch v literatúre ich detí. Takže uh, tuto je stále veľký priestor na zlepšenie a uh, toto je niečo, čo treba riešiť. Áno, áno. Zase končíme tým, že trochu viacej rozviazať ruky, nebáť sa toho, ono to prináša výsledky. A ak nás teda aj niekto počúval, koho to zaujalo, treba sa aj školstvu venuje, tak môže to byť zase aj zaujímavé, že táto škola Skyro si týmto celým procesom prešla. Inšpirácia pre ďalšie školy. Môže to byť inšpirácia, takisto určite aj možno zaujímavý kontakt. Dobre, áno. tak budeme im držať palce, budeme sledovať ich príbeh a ja ďakujem veľmi pekne. Ďakujem aj ja. Sme radi, že ste si na svojich 40 minút vybrali práve tento podcast. Ak máte záujem o prehľadný súhrn našich aktuálnych komentárov a ďalších výstupov, prihláste sa na odber nášho týždenného či mesačného newslettera. Link, cez ktorý to môžete urobiť pár klikmi, nájdete v popise tohto podcastu. Vytvárať nielen podcasty, ale najmä analýzy, komentáre a návrhy potrebných legislatívnych zmien dokážeme len vďaka vašej podpore. Budeme vám preto veľmi vďační, ak zvážite možnosť podporiť Ines. Návod, ako to urobiť, nájdete na našom webe ines.sk v časti Podporte nás. Ďakujeme. Každú vašu podporu si veľmi vážime. Počúvali ste podcast Ines na dnes. Všetky ďalšie diely nájdete v podcastových aplikáciách a na YouTube kanáli Ines.